Fortnimers je tu a leakery zistili, že sa bude jednať o 3 veľké updaty. Začíname hneď 12.10. Budeme mať nové skiny, nové lokácie a možno dokonca aj live event. Musíme to dnes všetko prebrať, pretože je toho strašne veľa. Nedávno Epic vydal pár obrázkov, ktoré takzvane leakovali Fortnimers. Keď sa pozriete na ten hlavný, uvidíte na karte vzadu Midasov odtlačok ruky. A ak neviete, v čom je Midas tak špeciálny, minulý Fortnimers sa týkal iba čisto jeho. Dosť ľudí už potvrdzuje, že Shadow Midas konečne príde do hry aj tento rok. Bohužiaľ minulý rok do shopu neprišiel aj napriek tomu, že bol plne funkčný. Všetko sedelo. Ale nie je to len o Midasovi, ktorý príde do shopu. Epic si pre nás pripravil mnoho skinov, ktoré sa vrátia. Spomínate minulý rok? Dostali sme Party Troopera. Rok predtým Svetlého Skull Troopera. A tento rok si myslím, že dostaneme znova nový edit style. Tak nejak už tuším, ako bude vyzerať. Mysleli sme, že Skull Trooper získa rovnaký štýl aj na Skeletru, ale to sme boli na omyle. Leakery zistili, že dostaneme zlatú verziu Skull Troopera. Sice to je len edit style, ale vyzerá extrémne super. Leakery dokonca sa snažili zistiť niečo viac o halloweenských skinoch, ktoré prídu do shopu, ale nič nového. Nielenže príde Frankenstein do shopu, získame tiež skin, ktorý sa bude podobať múmii. A nebude to tá istá verzia z 2017, ale verzia z 1999 a je dosť epická. Všetci títo leakery ale vedú do jedného stredu. Bolo povedané, že získame novú lokáciu, ktorá bude do tzv. Pušného štýlu. Ďalej hovorili, že získame Cube lokáciu a Crash Site lokáciu. No, skoro to máme všetko splnené. Ak sa pozriete do diskuzie, kde je predstavená múmia, vidíme, že to nemusí byť skin. Môže to tiež byť aj charakter na mape. Teraz ako náhle máme všetko hotové, je na čase sa pozrieť na skiny, ktoré ešte neboli predstavené. Tento skin by sme mohli vidieť za týždeň v item shope. Čo na neho hovoríte? Páči sa vám? Za mňa je to pecka. Ako môžete vidieť, Epic nám ešte stále nepredstavil posledný skin, ktorý si zatiaľ necháva v utajení. Leakery ale zistili, že sa jedná o kolaboráciu Daryl a Mishnown. Títo budú predstavení v blízkej dobe v item shope. Nemôžem sa dočkať. Keď sa pozrieme na ďalšie karty, zistíme, že môžeme vidieť aj ďalšie dva skiny. Na jeden už leakery hodili pár tweetov. Ľudia sa nemôžu dočkať na release tohto skinu. Druhý vyzerá podobne ako Drift. V konceptoch našli Vampire verziu Drifta. Tento týždeň bol prvý týždeň, čo sme získali Fortnimers update. Získali sme skiny do shopu a veľa halloweenských map. Ak ste ale noví a neviete, čo znamená Fortnimers, bol to prvý event, ktorý sa odohrával každý rok na Halloween. Prichádzajú nové skiny, mapy a mnoho ďalšieho. Za mňa je to najlepší čas v roku, na ktorý sa toho deje čo najviac. Každým rokom pridajú nové veci a Epic sa od 2017 posunul neskutočne. Vtedy robil len pár skinov, ktoré možno dostaneme aj na celý event. Je toho veľa, dúfam, že sa nič nepokazí a že získame ďalších veľa nových lokácií. Teraz si pravdepodobne myslíte, že celé Fortnimers sa bude točiť hlavne okolo Sideways. Čo keby som vám teraz povedal, že hlavnú rolu tam budú hrať kocky. Nedávno zlatá kocka dosť vyvádzala na mape. Ak dostaneme event, bude spočívať v tom, že zlatá kocka si vezme všetky kocky do stredu mapy a vytvorí z nich jednu veľkú lokáciu menom Cube Town. Táto lokácia ale nebude to jediné, čo nás čaká túto season. Dostaneme tiež späť Rush LTM, ale s drobnými zmenami. Čo ale všetci riešia, je Caretaker Boss. Tento boss bude finálny charakter v Horde Rush LTM. Bude sa tiež objavať aj v klasickom Battle Royale. Sice ho bude veľmi ťažké zabiť, ale ak ho už zabiješ, dostaneš epický loot. Niekedy vám dokonca dropne aj mytická zbraň, ktoré momentálne ani nie sú in-game. Fortnimers nám prinesie už aj spomínaný sliding movement, táto season ale nekončí v októbri. Poďme si preto prebrať všetko, čo sa stane aj po Fortnimers. Aby som to uviedol na pravú mieru, roboti sa vracajú do hry. OK, viac ako 2 týždne sme sa snažili zistiť zo súborov, či prídu alebo nie, no nedávno leakery tweetli, že sa oficiálne roboti vrátia do hry. Títo roboti sa vrátia s drobnými zmenami. Môžete tancovať emoty, keď sedíte v robotovi a robot ich bude robiť za vás. Keď v ňom budete sedieť a prehovoríte, váš voice bude znieť, ako keby to hovoril robot. Drobné zmeny nikomu neuškodia. Ja si myslím, že sú to super vychytávky. Viete, ako máte vždy 3 možnosti, keď sa nachádzate na mieste, kde si môžete zvoliť game mode? Vyzerá to, že Saved World už navždy zmizne. Nezmizne doslova, len sa presunie do minihier a do klasického lobby. Toto sa nezdá ako veľká zmena, ale verím, že to dosť ľudí zmetie. Pár ľudí si tiež všimlo Battle Bassu pred Universal Studios v Amerike. Znamená to, že sa chystá nejaký nový filmový event? Trebár spoločné kino? Live event, kde by sme si všetci mohli pozrieť nejaký film. Oh, to si myslím, že by bolo extrémne prepracované. Možno si teraz ale hovoríte, čo bude pred robotami vo Founding Machine. Prvý bude Recoil SMG versus Recoil AR. Potom Boogie Bomba proti Combat Shotgune a na záver Flint Blocka proti Proximity Launcheru. Ja som si už svojich favoritov našiel. Budem veľmi rád, ak budete tiež
tiež hlasovať za tieto itemy. Sú veľmi zábavné a chcel by som ich vidieť opäť v hre. Impostor mode dostaneme tiež update, kde pridajú možnosť si vybrať rolu. Venting, niečo ako v Among Us a nakoniec voice chat. Toto je veľmi riskantné, ale verím, že to urobí tento mod opäť veľmi srandovným. Keď už znížili XP. No bohužiaľ, Venom a Carnage itemy budú odobrané 18.10. z hry. Posledná otázka, ktorú si kladie snáď každý. Dostaneme live event? Leakery potvrdili, že live event opäť bude. Jediné ale, čo zatiaľ o ňom vieme, je to, že sa bude volať Guava a bude mať 7 stupňov. Pre info, Ariana Grande koncert mal 15 stupňov a operácia Skyfire mala len 5. Myslím si, že sa máme na čo tešiť. Teraz môžem povedať, že som prebral už všetky líky a ja dúfam, že sa ti toto videjko páčilo. Pretože keď sa ti páčilo, môžeš určite zanechať like a odber na tomto kanáli, čím podporíš moju tvorbu, pretože sa snažím hitnúť 100 000 a dosť by si mi tým pomohol. Zároveň tiež môžeš dobehnúť aj na kanál Top 5 Gaming, pretože toto je môj preklad ich videjka a originál odkaz na nich nájdeš dole v popisku, čiže určite doporučujem zobrať a zabehnúť aj na ich kanál. No a keby si ma chcel ešte trošku podporiť, mám svoj vlastný merch obchod kokos.vtf, kde si môžeš zobrať niečo dobré na seba. Chystáme čo skoro aj podložky, čiže určite tam zabehni a pozri sa, čo je nového. A ja už ďakujem a snáď sa uvidíme pri nejakom ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj.